Kamaráti, ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, som rád, že ho sledujete. Opäť sa vám hlásim z môjho presúvadla neskutočného. No a dnešného dňa ideme chytať ryby na Svitské jazera, na Pstruhové jazero. Jedno videjko už ste odo mňa odtiaľ vidieť mohli, vtedy nám to však nevyšlo, pretože nám ani podmienky neprijali, proste nebolo to dobre. Nezachytali sme moc, no ale to nič na tom nemení, že dneska še to môže zmeniť, hej, a že to môže byť lepšie. No, ja už sedím, ako spomínam, v mojom aute a smerujem do Popradu po môjho otca, ktorý mi dnes bude robiť spoločnosť a ktorý si po 152 rokoch opäť zobral papiere na rybky, takže sa veľmi z toho teším. Na mieste nás už bude čakať správca, a teda osoba, u ktorej si zakúpime povolenky, Mirko Antal. No a už nám teda nič nebude braniť v tom, aby sme dnes poťahali nejakých tých potatranských duhačikov. Takže ja sa teším, smer Svitské jazera. Inak povolenka na Svitské Pstruhové jazero stojí 20 eur, což si myslím, že nie je až tak zlé na ten jeden deň, keď si chcete zachytať. Privlacniť si môžete dva kusy pstruha. Ako náhle si tieto dva kusy pstruha privlastníte, tak sa pre vás lov končí. Čiže je na vás, či si budete chcieť zachytať a všetky rybky popúšťať, ako teda ja dnes. Alebo si nejaké takisto zoberiete domov. No, som v Poprade, som pri otcovi, takže idem mu volať, aby čím skôr prišiel dole. Určite už stepuje pri dverách s udicou v ruke. Stavte sa so mnou. Som dole. No dobre, idem. Čau. Čo som povedal? Jak keby na týždeň išiel, ale šiltovku má takú, jak ja, to je dobré. No dobré ráno. Kúkam, že si nabalený jak na týždeň. Čo to, ty si zobral mapu? Čo to je? Muškárka. Jaj, muškárku si zobral. No, to je klasik, ale skúsim možno muškárku. Aha, no, to dobré. Čau. Ahoj. Môj parťak na dneska. Anka nám kýve, čau. No tak môjho sparring partnera už mám naloženého v aute. Ja ho ešte raz zdravím, nebe vyťahnuť pás, ale to nevadí. A sa ho popýtam tak trošku, no, že či sa tešiť na dnešný deň? Teším sa, áno, veľmi sa teším. A veľmi dôležitá otázka, či mám mydlo prichystané? Áno, už som sa, ruky som si umyl už. Keď to hovno chytíme, že potom si môžeme aj tie ruky umyť. Ale nie, dúfam, že nie. No dobre, nebudem ho spovedať viacej, lebo sa to trápi s pasom. A ideme ďalej. No, sme na mieste činu dnešného. Ideme za Mirkom, ktorý už sedí v aute a predáva povolenky. Je celkom dosť aut už z rána, takže to ešte nemáme 8 hodín. Takže som zvedavý, koľko dneska ľudí sa sem nás zbiera. No, povolenky kúpené, ani to netrvalo dlho. Jazero pripravené. Ja už idem za otcom, ktorý vybaľuje. Teda sa presunieme na dnešné lovné miesto. No tak tuj, práve sme zahájili lov podtatranských duhačikov. Tak som zvedavý, či nám niečo skočí. Joži nám poprial. Všetko dobre. A ja už mám to takisto prichystané, no a idem tam šupnúť nejakú rotačku na začiatok a ideme na to. Takže rotačka pripravená, takáto strieborná, inak proti roty
tu na tejto vode, na háčikoch musíte stlačiť, hej. Takže čo sme aj urobili, no a poďme na to. Máme prvého pána na holenie. Opa, to sú krásne skoky. Opa. Prvý pán na holenie vonku a rovno sa aj sám vypol. Ďakujeme. Krása. Plaf. To je ten druhý pán na zjedenie. A neviem, či to nie je to ten istý, Jozef. Tak vyzerá. Joj, no dobre. Ale pecka, som rád. Slobodíme. Takto. Super. Nechávam spadnúť úplne na dno rotačku. A až tak pomaličky priťahujem. Tak sa mi podarilo zdolať prvých dvoch pstruhov, tak uvidíme. Musím sa opýtať Dedyho, ako sa mu darí. No čo povie zatiaľ? Vynikajúco, koľko rýb von? Že koľko rýb von? Ale to vôbec nevadí. Vyskúšame nejaké iné miesta možno. A možno niečo príde. A ja verím, že aj Dedy mu príde. A samozrejme, že dobrá kavička na rybkách nesmie chýbať. A už sa nám pomaličky otvárajú krásne Tatry. Ešte trošku nám spadne ten opar a už to bude eňuňuňu. Tak ten výhľad bude stať určite za to. Po chvíľku sa presunieme na ďalšie stanovisko. Trošku zmeníme miesto, no a uvidíme, či sa nám podarí chytiť niečo väčšie. Tak ja sa presúvam o čosi ďalej. Z miesta, kde som chytal teraz, vyskúšam nejaké iné miestečko. Nás vlastne parkujú auta. Momentálne som už pri člnoch, pretože po celej dĺžke za mnou okolo vody sú rybári, ale na tejto strane nikto nie je, takže budem tam sám vojak v poli. A idem tam. Idem tam! A idem si po pstruha. Tak ten bojuje. Máme tu záber číslo 3. Opa. Tak poď, kamaráde, poď. Tretí v poradí. To, takže Dedy má rybu. Kde musí ho pomôcť. Ú, ale ten je krásny. Tak ten je krásny. Pozor. Tak ten je krásny.
No, šup, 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 tu. No, tak to je nádherný. Tak toto je krásavec. Pozrite sa sem. No ale toto ešte natočíme. Tak priatelia, sledujte, aj takéto vstruhy sa tu dajú pochytať. Je to nádherný duhak, obrovský. Si šťastný? Jasný. Hneď by si bral, ale bohužiaľ nemôžeš. Dáme ho naspäť. Samozrejme. Takže ešte fotka s ním. Bude to originál. Krása. Nechcem ho vyberať, trošku za podberáku, lebo nám môže spadnúť a nechcem mu ublížiť. Učkáme sa. Jaj, práve keď zapnem kameru, to pustí. Do frasa, nevadí, jedeme dál. Pustíme to ešte raz. Tak sa podaril ďalší kúsok. No, ten je pekný. Výborne. Na fera. Takisto poputuje späť do hlbín tejto vody. Kuk. Tak, priatelia, nás čas a pomaličké listy nepustí a takisto povinnosti nepustí, takže budeme musieť s dedím odísť a opustiť teda Svitské jazera. No, čo sa týka ryb tejto dnešnej vychádzky, celkom slušne nejaké rybky sa pochytali, no ale čo je hlavné, Daddy si spravil osobný rekord struha, ktorého ste mohli vidieť, duhaka. A sa ho rovno opýtam, že aké sú jeho pocity? Pocity sú veľmi dobré. Tak niečo chytí, tak to je na teraz. No veru. Proste zakvačil sa mu krásny duhak. Nakoniec mal, ceca, nemrali sme ho, no ale bol taký široký môj podberak, to znamená nejakých 60 cm. Takže krásna rybka, určite potešila a spravila krásnu bodku za dnešným dňom. Takže ešte raz, priatelia, ak sa ti videjko páčilo, zanechaj odber, zanechaj like. Pre viac takýchto videí ma sleduj naďalej. Sledovať ma môžeš odteraz aj na Instagrame. Na profile Rybolov s Dubím. Tam nájdeš takisto veľa zaujímavých vecí z mojich výprav. Takže ja sa s vami lúčim. Majte sa a vidíme sa pri ďalšom videu. Petrov zdar.